Takže ahojte, pozdravujem vás v ďalšom videu s našim obľúbeným hostom, s ktorým už sme teda natočili spolu dve videá, to boli dokopy. Či tri sme už Do dali? tretic, hej, myslím, že dve alebo tri boli, no. Dve sme dali doteraz. No a mám tu teda človeka, ktorým je Maťo Čiernik, ktorý je expert na lifestyle, ktorý je zakladateľ webovej stránky telomat.sk a samozrejme, ktorý teda propaguje myšlienku, aby nebol život iba o zarábaní peňazí, ale aby sme aj dobre vyzerali, aby sme sa cítili fit. Takže Maťo, vítaj v tomto podcaste. Čaute, čaute, zdravím všetkých sledujúcich, počúvajúcich, aj teba, Peter, ešte raz dodatočne. Ďakujem, ďakujem. Či už teda ste live, alebo to budete pozerať z záznamu, tak verím teda, že si prídete na svoje. Hneď teda otázka na úvod. Máme tu začiatok roka. Veľa ľudí má rado predsavzatia, radi si predsavzatia dávajú. Ako sú na tom tvoji klienti, že čo sa týka predsavzatia ako takých? No, moji klienti si predsavzatia nedávajú vôbec. My riešime, ak tak, na prelome roka nejaké nové ciele, keď chce niekto dať lepší výkon vo fitku alebo počas behania alebo akomkoľvek športe, ktorý robí doplnkovo, alebo to proste posunúť niekde na vyšší level, tak si to na začiatku roka určíme a podľa toho potom pracujeme, ale aj tak cez rok flexibilne reagujeme na to, čo nastane, takže s klientmi absolútne takéto predsavzatia neriešim, ani som nikdy neriešil popravde. A čo sa týka, a tá bola otázka na aktuálnych klientov? Všeobecne ako hej, na tvojich klientov, že či dávajú si predsavzatia v oblasti zdravia, alebo či to moc nepreferujú. Vieš čo, keďže to majú obsiahnuté ako keby all in one v balíčku, že tam majú strávu, regeneráciu, aj ten pohyb, tak nemajú si tam už asi aké väčšie predsavzatie dať. A skôr sú to, hovorím, také tie čiastkové ciele, je tam nejaký väčší cieľ, čo by chcel niekto za rok, za dva, za tri, za 5. A podľa toho potom štelujeme tie čiastkové cieľe, aby sme sa k tomu približovali, ale hovorím, keď to človek robí dlhodobo a celoročne, tak tam osobne ani nevidím nejaký priestor na predsavzatia ohľadom zdravia, keďže už Mhm. ten adekvátny samotný pohyb, strava a regenerácia sú gro ako keby toho zdravia, takže oni už to majú predsavzaté dlho a už to iba šperkujeme. Hej, hej. A keď sa bavíme vyslovene o tých klientoch, ktorí ti napríklad teraz začnú na začiatku roka, tak keď si dajú proste nejaký cieľ a napríklad, ja neviem, chcú chodiť na tréning, ja neviem, dvakrát, trikrát, štyrikrát do týždňa, tak koľkým ľuďom to reálne vydrží počas toho roka, že že proste ostanú u teba celý ten rok. Máš nejakú približnú štatistiku? Vieš čo, je ich minimum a keď to tak hodnotím, tak každým rokom ako keby aj menej ľudí prichádza v tom januári, že kedy si to bolo také aspoň na oko na Instagram, že idem cvičiť v tom januári, ale teraz už sa ani k tomu nevrátia. Nie v takej miere, ako tomu bolo, dajme tomu, pred 5 rokmi. Hej. Ja osobne to tak vnímam, že tých ľudí možno v tom fitku je paradoxne cez sviatky, akože keď bol Štefán a podobne, tak som prišiel do fitka a všetci silou mocou, že teraz, keď sú sviatky, tak musíme ísť cvičiť. A potom príde január a tým, že pendlujem medzi mestami Trenčín, Žilina, tak som bol prvé dni v roku aj. A tie fitka boli proste, že poloprázdne. Hmm. Takže aj minulý rok to tak bolo, že tých klientov som v podstate mal počas roka. V januári sa nejakí ozvú, ale osobne, čo mám klientov, tak nemám asi ani jedného, neviem, či sa mi vôbec stalo, že by niekto prišiel. A stalo. To bolo ešte v prvom fitku. Stalo, ale nemalo to nejakú dlhú trvácnosť. Mhm. Hej. To sme sa akože potom aj rozlúčili po nejakých 4-5 týždňoch. Že... Mhm. Lebo ten človek väčšinou, čo si dáva to predsavzatie, tak uh, je to na oko, hej, on čaká, že teraz 2-3 mesiace bude niečo robiť, dosiahne cieľ a skončí to. Lebo keď to človek reálne chce, alebo potrebuje, že to má na papieri od doktora, alebo fakt už sa ide dogrcať, keď tak poviem zo seba, keď sa pozrie do zrkadla, lebo aj takých som mal, čo mi to vyslovene povedali, že ja už sa idem dogrcať zo seba, keď sa na seba pozriem, tak vtedy tam je tá motivácia, že OK, budem to robiť aj dlhodobo. Ale keď niekto vyslovene príde, že chcem
za 2, za 3 mesiace, ako mať nejaký výsledok a potom mi to je jedno, tak to je to isté, ako keď to dám do kontextu zamestnania, tak chod na 3 mesiace do roboty, choď kľudne aj do Švajčiarska, riaditeľa banky robiť a možno budeš mať brutálny výsledok, brutálne tam zarobíš, ale po tých 3 mesiacoch si tam, kde si bol v podstate, hej, s takým nadstavením, takže ja aj tých klientov si vyberám tak, mám tam aj nejaké ťahy, ako sa ich snažím odradiť a odfiltrovať, takýchto chvíľkových. A snažím sa mať naozaj takých klientov, ktorí to berú že dlhodobo, že ich to aj zaujíma a chcú to robiť dlhodobo. Lebo pre mňa to je potom tiež oveľa lepšia vizitka a mňa to baví. Hej, ja som neštudoval a neplatil si tisícky eur za to, aby som niekomu 2-3 mesiace robil trénera, sa k nemu postavím a odrátal mu série. A pokiaľ ten človek naozaj nechce, tak on nepočúva tie veci, ktoré mu hovorím a tým pádom mňa to tiež nebaví taký klient. Hej, takže toľko ku predsavzatiam. Mm-hmm. Keď si tak spomínal, ma tak zaujalo, že vlastne máš aj nejaké metódy teda na to, že aby si to človeka odradil, tak čo napríklad na toto využívaš? Že keď už... nie som lacný. Že nie som lacný a robím iba dlhodobé spolupráce. Hej, pokiaľ vyslovene poviem tak, ako to je, chalani futbalisti, keď sa poznáme od malička, že hrávajú v Česku alebo aj v Španielsku a podobne, tak prídu sem počas prípravy sú tam, ale pred prípravou ešte medzi tými sviatkami, alebo keď majú voľno, tak prídu sem, tak OK, tým pomôžem nadstaviť nejaký tréning v pohode. Ale pokiaľ niekto príde špekulant, že idem na tréning na 2, na 3, tak tam sa nebojím udrieť cenu a keď aspoň zjednáva, že tak si poviem, že dobre, ten chce, aj tak nedám nižšiu, ale aspoň sa mu snažím dať niečo navyše, že nech to je win-win, ale to sú také interné veci, ktoré nechcem moc hovoriť, lebo potom budú vedieť, na čo budú pripravení. Budú vedieť, na čo majú byť pripravení a to potom stráti to čaro, no. Len tak z zaujímavosti, lebo tak asi každému sa to stáva vlastne, ktorý podnikáme, tak všade ako keby sú nejakí klienti, ktorí chcú iba niečo, chcú to kvázi za lacno, nevrátia sa tí klienti, že kvázi nejaká taká dočasná alebo jednorázová služba. Ako vieš, čo ja ti poviem pravdu, že pred pár rokmi som to bral ako na bežiacom páse. Že nebolo jedno, či chceš chudnúť, priberať, či máš dodrbaný chrbát, alebo proste chceš si tam zacvičiť a odfotiť sa. Mne to bolo jedno. Keď zaplatil, tak som ho zobral. Len potom už ma to nebavilo. Už som bol z toho vyhoretý a už som odratával na hodinkách, že kedy ten tréning skončí. Lebo tam nebol žiadny posun. Ja som videl, že jeho to nejako nebaví, mňa to nebavilo, preto som si to nastavil takto, že chcem dať viacej hodnoty, radšej si viacej vypýtam a nech je to win-win ten vzťah. Nech sme tam aj ako ľudia sebe v pohode, nie, že sa tam budeme skákať do vlasov, ale hlavne, že on mi platí a hlavne, že on chudne a pritom sa tam ideme pozabíjať. Takže prešiel som si aj tým, že už som tam videl cenovky pomaly, keď niekto prišiel, tak si hovorím, bude zarobené, ale malo to asi takú trvácnosť, ako to, keď niekto sa chystá v januári kvôli predsazatiam cvičiť na 2-3 mesiace. Hej. To je super, ďakujem za odpoveď, toto si myslím, že teda ľudí bude zaujímať. A som inak podobného názoru, že predsavzatie iba tak, že aby sa nepovedalo, tak významne majú kvázi tie ciele, ako keby sú väčšou motiváciou. Takže toľko k tomu. Ty si vlastne expert na silové tréningy a ako si vlastne naposledy spomínal na svalové zlyhania. Vieš nám povedať teda, že čo to ten silový tréning je, ako to asi prebieha a možno aj nejaké výhody a nevýhody? Svalové zlyhanie, iba doplním, je ako keby element počas toho silového tréningu a to je napríklad jedna z vecí, ktoré drvivá väčšina, nie že bežnej populácie, ale ani trénerov, keď to sledujem v tom fitku, nevie. A preto hovorím, mám tu aj vo videách, ja viem, že sa na to naserú tréneri, ale pokiaľ si niekto urobí tréning proste, že 4x10, 3x5 a podobne, bez nejakej vstupnej analýzy, že nevie, aké máš maximálky alebo ako si výkonný, tak to je proste copy-paste nejaký tréning, ktorý absolútne nemá zmysel, pretože to nie je z mojej hlavy, je to dohľadnateľné na pubmed.com a x ďalších stránkach, kde sú dlhoročné výskumy, že preto, aby sval rástol, je dôležité mechanické napätie.
A to vytvárame iba, keď ideme do alebo blízko svalového zlyhania. To znamená, keď nedobrovoľne spomalíme tempo, možno si to vieš predstaviť, že ideš, ja neviem, tlaky na lavičke a prvé opakovanie je, že ešte kávu si dáš k tomu, že úplne v pohode a posledné už máš pocit, že dávaš do toho ešte viacej sily ako pri tom prvom, ale to opakovanie trvá 3-krát dlhšie. Vtedy vieš s určitosťou povedať, že išiel som do alebo blízko svalového zlyhania. Aj mám klientov niektorých pol roka, 3/4 a ešte stále ako keby sa neadaptovali na to svalové zlyhanie, lebo to je prirodzené, že to je taká nová bolesť. Hej? A oni sa toho niektorí aj boja, že kokos, ale však to páli, ale však sa zraním, že ty si blázon, hovorím, ja som transparentný na internete, hovorím, keď sa zraníš, môžeme to všade okomentovať, že si sa zranil, rob, čo ti hovorím. Hej? A toto málo kto robí. Málo kto to robí, málo kto to vie a potom sa stane, že klientka chodila pol roka k trénerovi, vysolila tam, neviem, dokopy so vstupmi 1500 €, hej, aj s trénerom, čo chodila 2-3 krát do týždňa, po 20 na hodinu a nemala výsledky. Hej. Ale, a môžeš, ja to môžem takto povedať, aj tak tí ľudia to vedieť nebudú. A keď takých to bude stať o mnoho viacej času a úsilia, kým na to prídu, ako si ten tréning postaviť, lebo každá partia má predpoklad rastu v inom objeme, ktorý odtrenuješ za nejaký cyklus. Hej? Tak však nech si človek tomu sadne, pogoogli a nech skúša pokus omyl v pohode. A potom sa deje to, že ľudia sú demotivovaní, lebo nemajú výsledky, jojo efekty, diety, hentaký tréning, zumba, karate, silový tréning, skáču a keď sa obzrú za seba po 5 rokoch, tak tam je zmena úplne minimálna. A keď si to zoberieš, že chalani, ktorí to robia dobre, tak poznám tu stredoškolákov v Trenčine, ktorí sa za 3/4 roka z takéhoto chlapca, nehovorím, že mali 120 kg, ale pripravili sa na súťaž. A ty cvičíš 5 rokov a vyzeráš rovnako, alebo máš niekde 5 cm rozdiel, tak asi potom niečo robíš zle. Alebo tvoj tréner, pokiaľ si ešte platíš trénera. To je na basu. Keď ešte niekto platí trénera a nemá výsledky, hej, to je... Takže či zodpovedal som silový tréning, či... Áno, áno, áno. Hej. A hovorím, to bolo svalové zlyhanie, ale silový tréning veľa ľudí si predstavuje a hlavne ženy teraz budú mať svaly. V živote také svaly, ako muži mať nebudú z jedného, je tam x tých dôvodov, ale jeden taký dôležitý, čo verím, že každý pochopí, ženy v živote nebudú mať toľko testosterónu ako muži. Hej, to, čo oni vidia na obálkach, tak to je také sci-fi, ako keď ty sa pozrieš na Muscle Fitness a budeme veriť tomu, že Arnold to mal z tvarohu, tie svaly. Hej. Takže pokiaľ tie baby sypať nebudú, tak v živote také svaly mať nebudú taktiež. Hej. A mať svaly je jeden z benefitov, čo sa týka silového tréningu. Okrem toho je tam potom prevencia pred zraneniami chrbtice, takisto silovým tréningom sa odstraňujú bolesti chrbtice, zranenia kolien, klbov a tak ďalej, a tak ďalej. Tam je množstvo, zlepšuje sa denzita kosti, hustota kosti. Hej, čím viacej svalov máš, tým máš lepšiu odozvu na cukor v krvi, to znamená, že máš menšiu hladinu cukru v krvi. Nemusím popisovať, čo znamená vyššia asi, hej, riziko obezity, kardiovaskulárnych chorôb a tak ďalej. Tam je množstvo benefitov. Tie svaly sú ako keby už iba taký, že doplnok, taký wow efekt, že človek, ktorý cvičí dlho, tak vie, že je to pekné, keď sa na seba pozrie, že super, že máš svaly, ale už podľa mňa sa sústredí viac na tie iné benefity, ako to, že má niekto tehličky alebo biceps. Okay. Ale s čím vlastne všetkým ešte ľuďom pomáhaš? Že aby vlastne vedeli, možno posluchači, že s čím všetkým sa na teba môžu obrátiť? Ešte ja tu mám tak, že kedysi, ja som študoval fyzio, robil som aj masáže, popri tom, že som chcel mať taký ešte väčší balíček, ako mám teraz, a som to už nestíhal. Vtedy sa mi podarilo aj Maja Gaborika masírovať a podobných. A fyzio som si stále ponehal, pretože silový tréning je za mňa v podstate totožný ako fyzioterapia, lebo takisto, keď ideš po operácii na fyzioterapiu, tak tam robíš silový tréning. Akurát tá intenzita, tá obťažnosť cvikov je menšia, ale stále to je silový tréning. Takže za mňa, a fyzioterapia je dokonca definovaná ako liečba pohybom, takže za mňa je to plus minus totožné. Ten cieľ, ten výsledok je rovnaký, akurát pri tom silovom tréningu možno chceš mať viacej tých svalov. Hej. Ale takisto aj po operácii v podstate, keď máš atrofované stehno, po operácii kolena, že máš ochabnuté svaly,
tak takisto vydajú silový tréning, aby ste svaly nabral. Mm-hmm. Hej. A keď ti to už dajú v takomto extréme, že si po operácii, tak nevidím dôvod, prečo by som to nemal robiť, aj keď som zdravý. A aktuálne to mám postavené na troch pilieroch, čomu sa venujem najviac, to je regenerácia, strava a pohyb. Hej. Regenerácia často opomínaná a podceňovaná. Strava takisto v dnešnej dobe sprofanovanom fitness priemysle je toľko informácií a dezinformácií, že ja poviem pravdu, že ja niekedy kúkam, že kokos, ale toto ma normálne zneistilo, že to je, keď to je tak dobre podané, tam je to pozlátko, tak si povie, že aha, že mať tak o 10 rokov, o 15 menej, že normálne si to kupujem. Hej. A takisto ten silový tréning, hej. To je tiež jeden z pilierov, na ktorých to staviam a teda pohyb, aby som bol konkrétny. Pohyb a ten pozostáva u mňa, ja to mám tak zadefinované, že kardio a silový tréning, pretože benefity, ktoré máme z fitka alebo silového tréningu, nemusí to byť vo fitku, nevieme ťažiť z kardia, takisto naopak z kardia máme benefity, ktoré nevieme ťažiť z silového tréningu. A pokiaľ to máme obsiahnuté v obidvoch týchto sférach, tak nenapadá mi nič, čo by tam chýbalo k tomu. Ešte, aby sme teda to mali 100% zabezpečené zo všetkých strán, ak tam ešte aj tá stravá regenerácia. Takže v konečnom dôsledku je to veľmi jednoduché, ale horšie aplikovateľné, keď človek nevie. Áno. Sú aj nejaké nevýhody tohto silového tréningu, ktoré by si možno ty spomenul, že poviem príklad, že teraz, ja neviem, príde nejaký človek na ten silový tréning a proste nejaká nevýhoda alebo niečo, čo mu môže uškodiť kvázi, keď to tak nazveme. Mm-hmm. Keby No si to... určite čo si ľudia zvyknú sťažovať, čo počujem aj okolo seba, tak je, že bolia ich klby, bolí ich chrbát, bolí ho lakeť a tak ďalej. Hej. Iba dať do kontextu príklad a budem pokračovať v odpovedi. Prišla za mnou pred 2 rokmi 76-ročná pani. Ja som s dôchodkyňami necvičil, nebola to moja cieľovka, ale bola to moja učiteľka zo strednej školy. 76 rokov. Prišla po operácii kolena a že ju to bolí a že ona už dolyžovala a že doktor jej povedal, že za rok, za 2 palička a podobné veci. Teraz zobrala kamarátku asi po mesiaci. 4 mesiace na to išla lyžovať, ako prišla ku mne. Čo 2,5 roka, to je plus minus. Má 78 rokov teraz. 78 rokov. Chodia 2-krát pravidelne trénovať. Som povedal, že tieto si nechám, že to sú také skvosty moje. Oni robia chlapské kriky, mŕtve ťahy, drepy, výpady. Za pomoci expanderov sa biehajú na hrazde, že to keď tam ľudia prídu, tak odpadávajú a nechápu. A to pritom 2 roky dozadu prišla, 2,5, že ona nevie ohnúť koleno a doktor jej kázal na to cvičiť a veci podobné. Hej. Takže pokiaľ je ten tréning zostavený správne, tak práve predchádza človek tým bolestiam. Takže tým, že človek necvičí technicky správne, tak si tú bolesť privodí. Takže to by som bral ako také, alebo sa môže preťažiť. Môže cvičiť kľudne technicky správne, ale opäť, pokiaľ nepozná tú mieru tej intenzity toho tréningu a ide metodou pokus omyl, tak aj mne sa stávalo na strednej škole, že jednoducho som to odpálil. Hej. Som experimentoval, ja som bol 2-krát za deň vo fitku, lebo som to čítal v Muscle Fitness, hej, že ráno treba dať cecký biceps a po obede ešte nohy. A potom som išiel po schodoch jak z basy. Takže to je také riziko. A potom asi zranenia, no ale to je opäť spojené s tým pretrenovaním a zlou technikou. Ale inak nestretol som sa, ani mi popravde nenapadá, že nejaké temné zákutie silového tréningu. Že si na to zvykneš a máš abstiaky potom. No to si myslím, že pri všetkom. Takže nestalo sa tebe konkrétne niečo také, ja neviem, že by nejaký klient prišiel a teraz proste začali by ste silový tréning a nastalo nejaké zranenie, alebo presne ten druhý prípad, že napríklad teda niekoho, ja neviem, bolel chrbát alebo mal nejaké problémy s klbami a jednoducho tie problémy naďalej pretrvávali. Vo väčšine prípadov to bolo o tom, že keď sa teda cvičilo poriadne, tak tie problémy ako im prestali. Ne? Ja si musím neskromne zaklopať, že to bolo vždy, nie väčšinou.
Opäť uvediem príklad do extrému, lebo však niekto si povie, že 30-40 ročný človek, že to je bežné, ale tak tá pani, čo donesla kamošku, ona má tuším o 4 roky menej, a ona prišla s osteoropózou, štítna žľaza, lieky, vysoký krvný tlak, chrbát ju bolieval. Trvalo to asi rok, postupne začala vysadzovať lieky, doktorka jej povedala, že neviem, čo robíte, ale pokračujte, chrbtica ju absolútne neboli, a osteoropóza je stav, to je zápalové ochorenie klbov, keď tak poviem. A znížil sa jej ten stupeň o jeden menej, že to má v lepšom stave. Takže tam, pokiaľ to človek robí dobre, není iná možnosť, aby sa ti polepšil, aby si ťažil z toho tie benefity. Pokiaľ by to nerobil technicky správne, poviem, že som mal predtým rešpekt popravde, lebo oni tam prišli fakt dokrútené a tam došla ešte v tej Zortezova s Barlou s tým kolenom, hovorím si, že no to piči, že to si musím dať pozor. Ale boli fakt, oni sú úplne úžasné, čo im poviem, to urobia, to sú najvďačnejšie klientky, makajú, sranda je s nimi a výsledky sa dostavili. A to sú napríklad jedni z tých, preto som bol absťaky, lebo oni mi cez sviatky písali šťastné a veselé a my už chceme cvičiť, kedy pôjdeme cvičiť. A oni si presne uvedomujú to, že keby to nerobili, tak kde by boli. Pravda. Robia si srandu zo mňa, že mi tam umrú. Hovorím, že to som chcel presne počuť. že tam budú až do smrti. Hovorím, že... Hej. Pekne, ako toto je veľmi pekný príbeh, veľmi taký poučný. Som sa vlastne ďalej chcel opýtať na to, že či kvázi vôbec ťa ľudia potrebujú, v tej tvojej profesii, že či to vlastne môžu spraviť tak, že poviem príklad, ja neviem, chcem robiť silové tréningy, tak poviem príklad, niečo si o tom vyhľadám na Google, na internete, že ako sa tie silové tréningy robia. Nakúsam do tej posílky a vlastne sám si nejako odkrútim ten silový tréning, ale môžem aj za seba potvrdiť, že ono tá extrémna bolesť kvázi, to svalové zlyhanie je ako keby ľuďom nepríjemné. A práve preto je to možno také ako keby vyhnutie sa tomu a nejaké také nepriame vyhnutie sa, že proste aby to kvázi nebolelo, aby to nepálilo, lebo proste keď niečo bolí alebo páli, tak je to možno tak zaužívané, že to je kvázi niečo zlé. Takže na toto myslím si, že teda máme odpoveď. Máš ešte možno nejaký špeciálny príbeh nejakých ľudí, že ktorí presne takto mali... Ešte som sa chcel vyjadriť k tomu, čo si vravel, že v princípe, pokiaľ to má niekto naozaj ako hobby, že sa v tom špára, vyhľadáva si a skúša, že reálne sa chce edukovať, tak aj nepotrebuje, aj potrebuje, lebo ja takisto poviem úplne transparentne, ja som investoval niekoľko tisíc, aby som hackol programy, kurzy a ponuky a to, čo obnášajú programy najlepších trénerov na svete. Že som si reálne tie kurzy kúpil, aby som vedel, čo to obnáša. A nie iba ako klient, ale aj ako tréner. Jednoducho, to, čo je zadarmo, tak poprvé si to nevážiš, nedávaš tomu takú váhu a po druhé, myslím, že sa zhodneme na tom všetci, že keď si niečo vydobil a stalo ťa to veľa energie, veľa času, veľa peňazí, tak prečo by si to vešal niekde zadarmo? Akože ja dávam takisto obsah von zdarma a dávam ho tam práve preto, že kľudne, keď vieš, aký máš mať progres behom týždňa, behom mesiaca, behom 2, aby si nebol demotivovaný, zároveň spokojný, že či je ten progres dostačujúci, choď. Keď vieš, ako cvičiť, akú intenzitu zvoliť, aké cviky nakombinovať, ako často do týždňa, aký počet sérií, aký počet opakovaní, choď. Keď vieš, ako regenerovať, čo robiť, keď nechudneš alebo keď nepriberáš, choď. Takže záleží od toho, koľko je človek ochotný toho investovať času, energia a peňazí. Ja to robím v podstate celý život a do dnešného dňa sú to naozaj 5-ciferné sumy, čo som do toho investoval a 5 raz, áno, 5. A stále sa vzdelávam, proste tá doba ide dopredu, lebo kedy si naozaj pojem svalové zlyhanie použili možno 1-2 kulturisti, ktorí boli vtedy považovaní za kontroverzných a neboli akože akceptovaní kvôli týmto názorom. A do dnešného dňa vidíš tých, no nechcem sa nikoho dotknúť, ale takí tí nasypaní dojdu v tylku a povedia, že ale Arnold tak cvičil. Však dobré, moja babka mala kedysi kravu v obývačke a dávala si mlieko každé ráno a tak doba sa zmenila, informácie sa zmenili a tak to je. Tak to je. A povedzme si na rovinu, myslím si, že do fitka chodí veľa ľudí cvičiť
A neviem, keď sa pozrieš okolo seba na ľudí po 30-ke, nehovoriac, že po 40-ke, tak kto je naozaj že v kondícii? Kto vyzerá, že super, že má nízke percento tuku, optimálny pomer svalov, má dobré kardio, že nie, že vyniesie na trojku nákup a musí si tam dať 2 série prestávku, lebo odpadáva, hej, obrazne povedané, ale okrem tých, čo ja poznám z fitka a bývalých spoluhráčov, tak no, nemám moc okolo seba ľudia známych, ktorí aj podnikajú a že by nejako prekvitali tou kondíciou alebo tým výzorom. A myslím si, že to je veľmi podstatné, lebo povedz ty, čo si o tom myslíš, ty sa stretávaš oveľa viacej s ľuďmi takto možno formálne oblečenými, ako si ty v saku a aký vytvorí prvý dojem človek, ktorý proste tam dojde dopachtený, nevidí si na vtáka, keď to tak poviem sprosto, cez bachor a hej, a dojde tam a tu si utrže spotený, brontový, červený, lebo sa zadýchal a máš s nimi zrobiť biznis. Hej, možno to pomenuje niektorým ľuďom, ja som to dlho nevedel pomenovať, ale to evokuje v ľuďoch ako keby, že ty si nevážiš sám seba. A tým pádom, hej, alebo neviem, čo to evokuje v tebe, ale ja si poviem, že keď niekto hen tak proste vyzerá, tak buď nemá informácie, čo neverím v 21. storočí, alebo mu to je ukradnuté. Že má 30 kg tuku na váhu. Hej? A to si myslím, že vie na základnej škole osmak, že čo znamená mať 30 kg tuku na váhu, aké riziko. A to bola iba taká vsúka k tomu, či to potrebujú. No už keď to nepotrebujú, by to mali aspoň chceť, pretože inak, ja som dával minulé o tom anketu na Facebooku, dal som tam chlapíka, ktorý proste mal, to bol 50-tník, šedivé vlasy, ale bolo vidno v košeli, na schvál som tam dával holého, bolo vidno v košeli, ramena upravený, a že aký dojem to vyvoláva v tebe, keby s ním máš ísť na rokovanie a vidíš ho prvých 5 sekúnd. A všetci tam písali rešpekt, uznanie, prachy, úspech a toto sa furt opakovalo. Hej? Takže keď to niekto nechce vyslovene kvôli zdravotným benefitom, tak myslím si, že aj toto je spôsob, ako sa namotivovať, pretože úplne inak ťa ľudia vnímajú hneď podvedome tomu, že ten je disciplinovaný. Hej? Keď vidí niekoho, kto je v shape, kto je vo forme. Hneď podľa mňa tam je ten raport alebo to prepojenie úplne iné, ako keď hovorím, ideme do extrému a niekto tam príde, že je mu jedno, ešte si tam udre vysmržaný syr a dorobí sa treskom s rožkou, hej, takže... Hej, akože dobre vravíš, toto tiež súhlasím s tým, že keď niekto takto príde na stretnutie, tak ako nemá to dobrý dojem, že už ako keby hneď cítiť z toho človeka, že proste nevládze. To je ako veľmi podobné, že keď si to zoberiem, že keby som dobehal a hneď po tom behaní mám ísť, ja neviem, na nejaké stredko, že za mňa. Tak už to, že som taký, že zadýchaný, rozptýlený, zle sa cítim, není to proste tých 100%. Takže... A ešte potom jeden kontext, ktorý bude možno apelovať tak priamo na rodičov, že nepoznám rodiča, ktorý by nechcel, aby jeho dieťa akože športovalo. A myslím si, že v dnešnej dobe informácií už väčšina ľudí vie, že deti skôr modelujú, ako poslúchajú. Keď im dáš príkaz, že urob toto. Áno. A ako chceš potom mať autoritu, alebo ako chceš viesť to dieťa, že teba prihlasím na krúžok, na futbal alebo cvičiť, keď ty potom prídeš domov, čipsy, kola, pred telku a pomaly si lenivý ho tam zaviesť na ten zápas alebo do toho fitka, na ten tréning. Hej, úplne iný pohľad to je, keď ty ideš s ním a zacvičíte si, alebo keď ty chodíš sám a zavoláš toho malého, že poď, ideme cvičiť. Hej, ale to je opäť otázka na dlhé roky a málo kto rozmýšľa nad tým dlhodobo, takže... Určite. Ono, k tomuto možno doplním to, že vždycky to bolo o tom, že ako keby deti tých rodičov nesledujú to, čo im tí rodičia hovoria, ale sledujú to, čo robia. Hej. Takže to si myslím, že to platilo aj bude platiť, že proste byť na niekoho racionálny, dať mu nejaký, dám ti nejakú radu alebo potom dám ti nejaký typ, to vôbec neplatí. Keď automaticky presne v tom bode vidia napríklad tých rodičov, že OK, oni proste sedia doma, napchajú sa čipsami, tak ťažko ako keby sa o to odkloniť. Už tá disciplína by musela byť vypracovaná niekde inde. Je to ako keby ja som ti hovoril o slovom tréningu a pritom chodím na zumbu. Hej? A budem ti hovoriť, ale mal by si robiť silový tréning. Hej? Preto sa snažím byť transparentný na tom Instagrame, na Facebooku, že buknem tam, že si nám aj ten hamburger, ale tých 80% držím optimálne, racionálne, hlavne ľahko dostupné, lebo to je pekné síce tie recepty na Instagrame, on to vyzerá chrumkavo a akože to tam sa rozteká, roztápa,
ale keď si máš k tomu sadnúť a ísť to váriť, tak hodinu váriš, hodinu upratuješ a potom porcia, že za 10 minút to zješ a povieš si, že no tak toto nie. Hej. Hej, hej. Koľko len tak zaujímavosti vlastne ľudí teraz mentoruješ, respektíve koľko ľudí vedieš, s koľkými ľuďmi trénuješ dokopy? Okolo, ja si myslím, že do 10. Teraz si ma zaskočil, ale vždy je to okolo 10, Hm. pretože nechcem znižovať kvalitu a keď ich je viacej ako 10, už som bol taký, že už som nestíhal, už to išlo na úkor mňa. Hej. A kedy si hovorím, už tu už môžem povedať COVID, už nás nezablokujú. Hm. Tak pred covidom ešte som mal koľkokrát, že 10-12 ľudí po sebe, keď som robil vyslovene, že iba vo fitku, hej, že to bol masaker. Že to som ledva sa stíhal najesť medzi tým. A teraz hovorím, skôr chcem ísť na tú kvalitu, dať viacej hodnoty a mať klientov, ktorí takisto sú ochotní viacej investovať a mať z toho ako keby životný štýl a niečo udržateľné. Hej, že sa stretneme za 5 rokov a povie mi, že kokos, že zmenil si mi život, hej, vďaka tebe sa cítim oveľa lepšie a vyzerám lepšie a som spokojný. Takže vždy je to okolo 10 a s tým, že počnúc koncom minulého roka som začal robiť aj online, dokonca aj skupinky, ale skupinka je vyslovene iba pre 4 ľudí, aby som to stíhal ošéfovať. Takže, a tam mám ešte kolegu, ktorý mi s tým pomáha. Takže to sú počty, ktoré viem zvládnuť a neúpustiť na kvalite. Keby to bolo 20-30 ľudí, na to si kapacitne teraz absolútne netrúfam. Zatiaľ. Takže verím, že tento rok niekoho prizvem do týmu a možno bude tých ľudí potom aj viacej, ale hovorím zatiaľ takto, aby to malo nejakú úroveň. Super, super, super. Toto sa mi zase páči, že máš to stanovené, že nie je to o tom, že každého, všetkých. Takže a zase Tým už som si prešiel. vieš spraviť aj tú výnimku, že keď naozaj vidíš teda, že došla tam tá staršia pani s tou sadrou, tak proste, že si spravil tú výnimku, lebo si ako keby cítil možno nejakú tú chtivosť, že proste chce. Čas sa nám asi pomaly teda bude krátiť, tak len na záver nejaký záverečný odkaz pre divákov, ktorý by si im chcel zanechať. Či už teda... Záverečný odkaz vám môžem dať do popisku. Vytvoril som, onedlho bude spoplatnená stiahnutá tá výzva. Je to 7-dňová výzva, ktorá je úplne zdarma. Tak verím, že ma presvedčíte niektorí o opaku, že tie predsavzatia pôjdu bokom a budú tam naplnené nejaké ciele. S tým, že vďaka tej výzve absolútne neschudnete. Pravdepodobne. Tá výzva slúži iba na to, aby mal človek nejakú ochutnávku z toho, ako ja pracujem. Takže nebudem tu teraz lanáriť ľudí, že budeš mať ploché brucho a pevný zadok a tehličky a nabereš z toho 10 kg svalov. Absolútne nie, ale môžeš to vyskúšať. Sú tam jednoduché recepty, aplikovateľné cviky, ktoré vieš robiť doma aj vo fitku. A pokiaľ ti tá ochutnávka bude sedieť alebo štýl, akým pracujem, tak na konci je kvalifikačný dotazník, ktorým keď prejdeš, potom si zavoláme a pokiaľ prejdeš aj hovorom, tak sa vidíme dnu. Mm-hmm. OK. Samozrejme, tieto všetky kontakty a možnosti, teda ako Maťa skontaktovať, tak budú v prílohe. A teda ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Som rád, že si teda prijal moje pozvanie do tohto imaginárneho online štúdia. No a teším sa teda potom na nejaký najbližší rozhovor opäť. S radosťou. Není to len o tom skvele zarábať, ale skvele sa cítiť aj vyzerať. Super. Tak, ostatní, ktorí ste to videli, verím teda, že vám to dal nejakú pridanú hodnotu. No a máte teda ešte peknejšiu dňa. Čaute. Ďakujem za pozvanie.